Nazdar, vítaj opäť na mojom YouTube kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dnes by som chcel ukázať túto čiernu krabicu s 3 pasikmi a asi je jasné, čo tu dneska máme. Máme tu Adidasky, pretekárske Adidasky a konkrétne Adidas Adizero Prime X3 Strong. Toto je teda tá závodní obuv, ktorá začína cenovkou na 300 €. Samozrejme v čase už keď točím toto video, tak už boli v zľave, mám pocit, že sa hýbali okolo 240 €, ale či sú, nie sú v zľave, vieš čo máš robiť, zľavový kód Kopackovo ti dá dodatočnú zľavu. Jedine čo treba klikať je Top for Running. A pokiaľ ťa zaujímu, dole pod videom bude slovenský link, bude tam aj český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na toto, čo pomaly otváram. Takže ja som vybral práve túto kombináciu farieb, ktorá moje očko najviac zaujala. Samozrejme tých farieb je tam viac, takže vyber si takú, akú potrebuješ ty. A na výber je pomerne veľké množstvo tých farieb. Takže na úvod idem najprv za vami, ukážem vám, ako vyzerajú a následne si ich trošku rozoberieme. Takže takto vyzerajú práve z tej vonkajšej strany, nechybajú teda 3 pasiky Adidas. Kopec technológií, k tým sa tam samozrejme dostaneme. Pohľad z hora, čiže takto ani nebudeš pozerať väčšinu času. Vnútorná strana, opäť 3 pasiky a už tu vidíme aj nejaké karbonové tyčky. Pohľad od spodu, čiže podrážka, kooperácie s Continentalom a oblasť PT. Opäť 3 pasiky Adidas. Začneme hmotnosťou. Tá sa hýbe okolo 285 gramov pri veľkosti UK9 plus minus. Ja mám zase 46, čiže UK11, tam by som povedal, že cez 300 gramov budú mať určite. Drop majú 7 mm a mieru tlmenia majú takú, že vyššiu. Čo sa týka zvršku, tak nesie názov teda Strong. Je to bešvový zvršok a je to zvršok vyrobený z recyklovateľných materiálov. Minimálne 50% recyklátu tu je. Musím uznať, že ten zvršok vyzerá veľmi zaujímavo. Sú to také, že tkaniny, jedna cez druhú. Samozrejme, čo týka odvetravania, tak môžeš vidieť, že sú tu dierky, takže nôžku ti ani počas tých pretekov nejako nezapečie, to teplo bude odvádzané. Ale fakt, že ten materiál vyzerá veľmi zaujímavo, však pozrite vy. A aj on prispieva práve tej hmotnosti. Fakt je tenučký, odolný a pôsobí to, ako keď si zasadruješ ruku, hej. Zaujímavé. Dobre, poďme ďalej. Čo sa týka toho obutia, ten vstup do tejto obuvy je na základe práve gumičky, ktorá tu je. Dokáže sa veľmi dobre roztiahnuť a vie obopnúť aj práve tie vyššie narty, takže nemusíš sa báť, ak máš nejaký vyšší nart, pretože tu ten problém nehrozí. Samozrejme šnúrkami to utiahnutie krásne reguluješ, čo je typické práve pre Adidasky tohto typu a zároveň týka sa to aj práve toho kopačkového sveta, je to opracovanie práve tej oblasti pety, kde sú práve tie vankušiky, ktoré sa starajú o komfort, ale zároveň aj to dokonalé uchytenie nohy počas celej doby nosenia. Čo sa týka vložky, tá je fakt veľmi tenúčka, dá sa odnímať, čiže ak používaš vlastné vložky, teoreticky môžeš použiť vlastnú, aj keď nie je nejako anatomicky tvarovaná, je to len taká, že vložka, tak aby bola. A nepôsobí nejako extra protišmíkovo, je to v podstate taká klasická vložka, no, tak by som to nazval. Čo sa týka práve toho komfortu a tlmenia, tá miera je vysoká a tomu prispieva aj technológia Light Strike Pro, ktorá pomáha jednak pri dopade, ale zároveň to pomáha aj pri tej odrazovej fáze. Je to práve tá pena, hej, a zároveň k šetreniu energií a dosahovaní tých najlepších časov, o to sa stará práve tá karbonová výplň, ktorá je práve v týchto botách. A práve ten karbon dopomáha presne k tomu, aby ten ohyb bol celkom náročný a to je presne ten dôvod, kde budeš šetriť najviac energie. Tu možno vidíte, sú to karbonové tyčky, ktoré nesú názov Energy Roots. Teraz poďme na to najpodstatnejšie, a to je tá podrážka. Už keď ju tak chytám, tak proste cítiť, že ten grip tu je veľmi dobrý a ten záber budeš mať fakt, že optimálny. Hlavne za tých suchých podmienok, keď trošku naprší, tak nemalo by to byť tiež nejaký extra problém, pretože o tú podrážku sa stará samotný Continental. Čiže tá vyzerá nasledovne a musím uznať, že na mňa pôsobí veľmi zaujímavo a po obutí fakt ten grip je tam cítiť. Proste aj toto sú také, že malé detaily, ktoré v konečnom dôsledku môžu rozhodnúť o tvojom vysnívanom čase. Takže viac vám asi k ním nepoviem. Ešte čo ma zaujalo je práve toto krídielko karbonového typu. Samozrejme je to ten karbon, ktorý sa ťahá od tej zadnej časti až po tú prednú časť. Takže všetko bolo povedané, samozrejme, ak sú otázky, pýtajte sa do komentára, poprípade, ak si neviete vybrať ten správny typ, píšte mi na môj instagramový profil Kopackovo. Ešte raz díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!